Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Ako ste si podľa názvu všimli, tak ideme do Tanzánie a toto všetko tomu teda predchádzalo. Takže momentálne je 17. november. My sme začali chodiť teda po doktoroch s tým, aby sme splnili všetky očkovania. Zatiaľ sme našli iba toto pre mňa, pretože v lekárniach to nemajú, budeme to musieť objednať. Dávame si hepatitídu A a B, brušný tyfus, žltú zimnicu a besnotu. Všetci narodení po roku 1998 majú hepatitídu B už akože zaočkovanú, takže ja som 2007, takže mám. V Istanbule. Práve sme tu išli dosť veľkú časť toho letiska. Teda nebola som si istá, či nám tie kufre rovno dali do nášho ďalšieho letadla, pretože teraz máme teda connection flight v Istanbule a potom idem do Dar es Salamu v Tanzánii. A keďže tuto máme napísané rovno, že Dar es Salam, tak rovno tie kufre budú prepravené do toho ďalšieho lietadla. Takže ideme naspäť za našou grupou, ideme im to oznámiť. A máme 5-hodinový layover v Istanbule na letisku, lebo nikam proste nejdeme. Za 5 hodín proste to nestíhate. Centrum je proste hodinu ďaleko. Naše lietadlo z Istanbulu do Dar es Salamu malo akože spoždenie nejakú hodinu. Teraz sú 4 hodiny ráno. My sme v Dar es Salame, v Tanzánii. Tak to nejako vyzerá letisko. Akože je to tu dosť čisté. Čakala som to horšie. Na Dominikánskej na porovnanie bolo o mnoho horšie letisko, aj vecka, aj všetko. Takže toto je rada na víza. Odporúčam vám, pokiaľ vidíte z letadla, tak nechoďte hneď na vecko, pretože potom budete na konci tej rady na víza a ide to pomaly. My sa ale neponáhľame, my máme čas až do 14:30. Je 4:30. Tu sme si kúpili dáta, tu majú najmenej 16,8 a tu je najmenej 4,8. Takže kúpili sme si aj tu a aj tu. A ceny vám potom ešte napíšem, tuto budete vidieť. My ideme momentálne na terminál 2A, kde sú vnútroštátne lety, pretože za chvíľu letíme do Aruš, no za chvíľu. Je 6 hodín ráno, my letíme 14:30, takže to není za chvíľu. Ale tak čo máme robiť? Nejdeme sa nikam pozrieť do mesta, pretože že vraj je tu zlá premávka a veľa je tu zápchy. Nevím. No takže takto nejako vyzerá to letisko. Takéto vonkajšie letisko, my akurát ideme dovnútra. Sme tu akože fakt, že jediný biely, ale však nevadí. Takže takéto kafe latte za 6 000 tanzánskych šilingov. Toto je terminál pre medzinárodné lety a tam terminál 2 je pre vnútroštátne lety. Tam ideme, ale ešte nám povedali, že musíme ešte čakať. Ešte nemôžeme ísť, takže čakáme. Zatiaľ vám teda poviem, čo sme vybavovali, aké dokumenty do Tanzánie. Takže prvé, musíte mať poistenie, ak idete na Zanzibar. Bez ohľadu na to, či máte poistenie akože nejaké slovenské cestovné, ne, musíte mať ešte aj zanzibarské, to stojí, tuším, $44. My to máme takto vytlačené, ale máme to aj v maili. Potom máme normálne notársky overený dokument o tom, že táto povoluje vycestovať mojej sestre
iba s mojou mamou do Tanzánie, pretože moja sestra teda nemá 18 rokov ešte. Ešte víza. Víza sa dajú buď spraviť online, alebo akože pri príchode. Ja čo som si čítala, tak je to proste 50/50. 50% vám povie, že áno, urobte online víza, 50% vám povie, že spravte pri príchode. My sme robili pri príchode, pretože online som to začala vybávať asi, že 2 týždne pred odletom a niektorí písali, že im tie víza proste nedošli ani dovtedy, kedy už odleteli. Tak som bola taká, že nebudem to riskovať, že spravíme to pri príchode. Sme si sa čakať v rade na tie víza asi pol hodinu a potom ďalšiu pol hodinu sa to vybavovalo, keďže nás bolo 5. A že to veľmi pomaly, lebo však pole. Ale ináč v pohode, je to v pohode tie víza pri príchode, ak sa neponáhľate, my sme sa teda logicky neponáhľali. Ak nie ste Američan, tak to máte úplne v pohode, máte víza, ktoré platia na 90 dní a stoja $50. Či to robíte online, či to robíte tu, tá cena je istá. Určite vyžadujú menej informácií, ak to robíte tu, než ak je to online. Na online tam máte proste 4 stránky, čo musíte vypisovať a je tam o mnoho viacej údajov. Tu sa proste opýtajú na telefónne číslo a kde budete ubytovaní. To je celé. Zás nešiel spraviť online check-in, ani do Istanbulu nám nešiel spraviť online check-in, ani teraz. Takže sme to spravili proste tu v pohode. Máme letenky a toto je letisko v Dar es Salaame pre domestic flights. Musím vysvetliť, ako toto lietadlo vlastne lieta. Toto vnútroštátne lietadlo vždy ide, že Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha a potom Arusha, znova Zanzibar a potom Dar es Salaam, že medzi každou zastávkou Zanzibar. No to je dôležité pre ďalšie dianie vo videu. Zatiaľ sa nič nedieje, ale ďalej bude video pokračovať. Možno v druhej časti až tak pochopíte, že prečo je to dôležité vedieť. Taxíky som riešila vždy dopredu cez nejakú facebookovú skupinu, pretože to vychádzalo cenovo najlepšie, takže vždy vám tu aj prihodím kontakt. Arusha má vyše 600 000 obyvateľov a ak to bereme ako celý región, tak vyše 2 milióny obyvateľov. Tuto na týchto motorkách často vidíme proste mladých chlapcov, ktorí sa rozhodli, že si tak budú zarábať a namiesto toho, aby išli do školy, tak proste robia. Toto je prezidentka Samia a keď tu boli voľby na prelome októbra a novembra, tak vypali internet, boli tu protesty, zabili niekoľkých ľudí, niektorých poslali do basy a potom znova v decembri ešte vypli internet. Keď som vybavovala v novembri safari, tak mi 4 dní neodpisovali. Ja už som si myslela, že ma oskemovali proste, ale im vlastne len chudákom vypali internet. Šofér nás vyložil, lebo to auto je moc preťažené. Ideme do kopca, takže tu nás deti prenasledujú. Aj tu. Ideme na naše ubytovanie, máme to tak v lese. Čo? Tam máme hore kufre. Deti za nami. Máme problém, lebo absolútne nevieme trafiť na naše ubytko. Ježiš. Ukazuje to, že 3 km a 42 minút. To je super. Toto je fakt crazy. Čo? Nabíjam si to na prva. Ale nájdeme to, už je to iba 8 minút. Can we get in? Yeah, sure. Takže čaute, idem vám ukázať, kde bývame. Už je druhý deň ráno, mali sme mať raňajky, bohužiaľ dneska alebo neviem, či dneska, ale proste nerobia tie raňajky takto skoro. Aj keď ešte nám povedali, že 6:30 už budú, nejsú, takže nemáme raňajky. To bývame, že v Banana Eco Farm, takéto kabínke. Proste my sme mali mať iba izbu a nejak nám to upgradeli zadarmo. Takže idem vám ukázať dovnútra.
40 minútami sme vyrazili z Aruše, ideme teraz na safari do Tarangire, to je národný park. Guide povedala, že tam je veľa slonov, tak uvidíme. Zase Serengeti je potom známe pre mačkovité šelmy, hej. Tam môžeme vidieť aj geparda. Tu sú takéto vecka, tady boli, tu je jeep a aj nás 7. Ale tí dva sa odpoja akože zajtra a my pokračujeme na ďalšie safari. My ideme vlastne na 4-dňové safari. Takže tak, pôjdeme najprv do Tarangire, na 2 dní do Serengeti a potom na 1 deň do Ngorongoro. Tak. Akurát prišli do Tarangire, národného parku. Ideme teraz na vecko a dostať permit, aby sme mohli vstúpiť. Že tu už je tak reálne teplo v tej Aruši. Bolo strašne príjemné, že proste úplne taký dobrý vzduch, jak u nás na jar. A to už je tak teplejšie, ale stále nie je tak, takže veľmi dusno, tak v pohode. Toto je termitisko alebo mravenisko. V takom kempe budeme tu mať obed, ten bol v cene už toho safari. Tu je strašne veľa aut, opice a takto kempovacie miesta. Na okraji Tarangire žijú Masai a tu môžeme vidieť, že zberajú vodu, z ktorej potom perú, varia a ešte ju aj pijú a nič im z toho není. Tieto deti dali túto korytnačku do stredu cesty, aby vlastne tie auta museli zastaviť. Oni potom pýtajú peniaze, pretože vlastne rodičia ich do toho nútia. Takisto ak celý deň musia byť pri tých kravách a nemôžu byť ani v škole. Ale tak samozrejme ne všetci a není dobré im tie peniaze teda logicky dávať. Akurát je 17:14, my sme dorazili do nášho ďalšieho ubytka. Dneska aj tu spíme iba jednu noc. Zajtra pokračujeme na safari. Ježiš, to je takéto malé. Len takto 3 postele, to je celé. Takže my sme ubytovaní v takýchto loďiach, máme tam aj vecko, aj sprchu. Tu máme ešte takto kozičky. Máme akurát takto na večeri. Tu máme takéto buchty a k tomu máme takto uhárkovú polievku. Takže toto je druhý deň safari. Dneska ideme do Serengeti. Prechádzame teraz bránou akurát do Ngorongoro, lebo to je tá istá cesta. A tak ináč, takto my máme že batohy, všetky kufre. Každá sme mali svoj kufor. To sme si nehali v kancelárii od toho nášho proste operátora safari. My sme teraz na výhľade Ngorongoro. Je to vlastne kráter a pred niekoľkými miliónmi rokmi to bola normálne aktívna sopka. Je to dosť ľudí. Zase nám vyzerá. A vlastne sem pôjdeme nie zajtra, ale pozajtra, lebo teraz 2 dní máme Serengeti a potom budeme mať Ngorongoro. Tu sú veľké zvieratá. Počkaj, to približiť. Možno to sú pivoli alebo pakone. Tuto takto stoja jeepy. Takže toto tu sú masajské domy. Sometimes it's not easy to see the giraffe in the same direction. Almost you see like maybe 5 giraffe in one area, 2 giraffe far away. Teraz sme na území Ngorongoro a tu sa našla v roku 1959 prvá lebka človeka. Tu vidíte, že tu je to vyznačené, to miesto, takouto sochou. V týchto trakoch prepravujú masy
prenesají kozy a kravy do mesta, kde ich potom predávajú. Kravy predajú po $500, kozy po $100 až $300, čiže to, že sú chudobní, to je iba mýtus. Tu sme už v Serengeti a akurát tam opravili nejakú cestu a potrebovali toho leva odohnať, ale on chudák proste krýval. Na ďalšie ubytovanie, na naše už tretie v poradí. Túto noc sme už mali spať v stanoch, v kempe, ale našťastie nám dali normálne 2 izby. Majú asi izby iba 2, lebo tu je takto pre 2. Tí ďalší, čo sú s nami, oni majú tiež 2 izbu, ale oni sú len 2. My sme 3, hej. A tu je ďalšia iba 2. Takže budeme spať oddelene. Takže dneska sme safari skončili cca o 6:00. Potom sme sa presunuli na toto ubytko. Akože ja neviem, z akého dôvodu nám dali toto. A nebudeme v stanoch. Ale akože, ja neviem, skúsila by som si to aj v tom stane, ale to asi tú ďalšiu noc teda. Pôvodne to malo byť, že jedna noc v loďi a 2 noci v stane. Teraz to budú 2 noci v takej loďi a asi 1 v stane, ak aj to nezmenia. Zajtra vlastne máme raňajky 6:30 a ideme potom o 7:00 na safari, pretože 2:30, akože po obede už musíme odísť zo Serengeti, pretože ten permit do parku je iba na 24 hodín. My sme prišli dneska 2:30 po obede do parku, dostali sme permit a 24 hodín, čiže zase 2:30 zajtra musíme odísť a potom sa presunieme do toho kempu. Takže takto 2 dní v Serengeti a potom pokračujeme do toho krátera Ngorongoro, lebo dneska sme ho vlastne iba tak pozreli, iba ten viewpoint. Prešli sme si niečo, ale až ten 4. posledný deň tam bude, že je reálne safari. To sú takéto vlastne domčeky. Tu je takýto jeden veľký, tam je recepcia a takto je vonkajšia kuchyňa tam. Je sa krát pýtať, či to je Wi-Fi. Tak není tu ani signál. A to je také okno. Je v tom diera. Dobre. To, že si musím zobrať antimalarika. Tie si dávame 2 razy denne, akože preventívne, hej. A čo mi ešte tak napadá? No, extrémne všade sú poviadzované toto malé flašky. Tu sa to logicky nerecykluje. Ale, čo sem nemôžete priniesť, sú plastové igelitky, plastové sáčky. Jedine také tie, čo majú hore ten zips. To môžete priniesť. No, asi keby sa bojím pavúkov, tak by som toto nedala. Kúpajte, čo mám. To netreba nejako otvárať. Hyeny. Môj Bože. Ukaz, to bola hyena, mama vyšla za roh a hneď sa otočila, lebo tu stála hyena. Celý večer sme ich tu počúvali. Ona tu ešte aj bola. Odfotila si ten východ. Ale aké sú dobré, že... Sme teraz na takej morning walk. Keď je to slnko medzi ona. To je úplne krásne. Toto je vlastne umbrella tree, lebo však keď je veľký, vyzerá normálne jak parazol. Hej. Vyzerajú, aké by majú kraťase, lebo pozrite na to modré, čo majú na stehnách. Naše ubytovanie na túto noc. Takto 3 spacáky a madrac a tam sú 2. Super, takto. Krása. Pošle tatkovi. Tam je niekde kuchyňa a vecka. Ale aspoň je tu teplá voda, ne jak minula. A signál. Tu sú takto sprchy. A keby chceš, môžeš ho skúpať len tým. Aha, to hoci kto môže na teba kúkať znova. Teraz
teraz sme v takom istom hoteli, ako sme boli predtým. Je to tiež v Aruši, v tej džungli. Teraz ale máme takú, že izbu, nemáme teraz kabínu, ako sme mali predtým. Dúfam, že nám to zajtra ukážem, lebo už sú tam všetci.